V Ústave špeciálneho zdravotníctva a výcviku Ministerstva obrany Slovenskej republiky vo vojenskom výcvikovom priestore Lešť vzniká polifunkčná základňa s výcvikovými poligónmi pre prípravu vojenských a policajných, protiteroristických, záchranárskych a iných jednotiek. Situácia v krízových oblastiach sveta ukazuje, s akými ťažkosťami čelia pravidelné ozbrojené sily rôznym polovojenským či teroristickým skupinám, ktoré najmä v mestských oblastiach a za prítomnosti civilného obyvateľstva uplatňujú netradičný spôsob boja. Tieto nové skutočnosti si vyžadujú modifikáciu operačných postupov a zavádzanie kvalitatívne nových spôsobov prípravy i výcviku pozemných jednotiek. Preto v niektorých krajinách, medzi ktoré patrí i Slovensko, sa začali budovať špeciálne výcvikové centrá na prípravu jednotlivcov a malých jednotiek. Čo sa týka výcviku, ústav má 8 hlavných výcvikových programov, ktoré obnášajú výcvik jednotlivcov a malých formácií v oblasti tzv. Špeciálnej telesnej prípravy a iných špeciálnych a špecializovaných činností. Jedná sa o výcvik v bojovej streľbe, o výcvik v boji zblízka, o horský výcvik a skalolezectvo, o výcvik v boji pod vodou, čiže potápacký výcvik súčasne, o výcvik v prežití a o činnosť v zajatí. To sú výcvikové programy ústavu, ktoré sa absolvujú v skupinkách od 10 do 20 ľudí v dvojtýždňových cykloch a ktoré riadia priamo naši inštruktori, v prípade taktiky z iných rezortov, príslušníci ich výcvikových zložiek. Momentálne sa nachádzame na pracovisku Jakub Gun. Je to streľnica kryta, ktorá umožňuje streľbu 360 stupňami vertikálne a horizontálne, čo umožňujú kryté panely, ktoré sú namontované na pancieri. V tejto streľnici strieľame všetky režimy, ktoré sa nedajú strieľať na otvorených streľniciach. Pomocou simulatívnych zásten vieme nasimulovať priestory obytné, čiže trénujeme taktiku spojenú priamo s ostrou streľbou. Pomocou ďalších efektov, ktoré máme na tejto streľnici, aké sú svetelné, dymové, stroboskopy, môžeme streľbu trénovať za stiažených svetelných alebo iných podmienok. Môžeme celú miestnosť zadymiť v priebehu niekoľkých minút a teda môžeme simulovať samostatný požiar tejto miestnosti, následne koordináciu jednotiek vojenských, policajných a záchranárskych, všetko do kompaktného celku, spojené priamo s ostrou streľbou. Čiže najväčšou výhodou tejto streľnice je streľba plnou rážou v akémkoľvek smere v závislosti na bezpečnosti podľa podmienok a určených cieľov daným samotným riadiacim zamestnania. Ústav v rámci spektra svojej činnosti patrí medzi dobre vybavené pracoviská a má aj výraznú podporu zriaďovateľa, ktorým je Ministerstvo obrany Slovenskej republiky. Čo sa týka úrovne činnosti, je hodnotené vo svojej oblasti ako ojedinelé pracovisko, nie len u nás, ale aj v zahraničí. A zásluhou toho sa teší teda priazni a návšteve mnohých zahraničných funkcionárov, dôstojníkov a pridelencov. Ďalším zámyslom je rozvoj ústavu v oblasti vojenského obvodu Lešť, ďalšie lôžkové kapacity a strelnice, ďalšie pracoviská výcvikové a aj pracoviská rekondičné. Rozhodnutím ministra obrany do pôsobnosti ústavu prechádza aj tzv. Spoločné bojové a výcvikové centrum a tiež simulačný trenažér pre boj o mesto a dom. Blížia sa aj rozhodnutia o ďalších kapacitách, ktoré sa budú využívať najmä pre špeciálne sily aj s ponukou pre zahraničné armády. V dnešnej relácii sme si predstavili Ústav špeciálneho zdravotníctva a výcviku. V ďalších reláciách profesionála si ukážeme ďalšie prvky budovaného špecializovaného komplexu, ktorý svojou veľkosťou, možnosťami a úrovňou výcvikových prostriedkov, dokonalou simuláciou a prepojením s ďalšími zariadeniami vojenského výcvikového priestoru Lešť prekročí svojím významom štátne hranice Slovenska.